do mašiny a pôjdeš vedľa mňa. Prídeme dnuka, ja si sadnem, vedľa mňa si sadnem, sa priputáme, musíme byť priputané a budeme vstúpať do 3000. 3000 ti poviem, aby si si nesadla na nohy. Ja si to pripnem, medzi tým dostúpame do 4000. 4000 sa postavím a budem pekne sami po dverám. Tvoje nohy dáš pod moje nohy, túto, takto budeš prehnutá. Vyskočíme do 5 sekúnd a ťa takto zakrm pobuchám po pleci, to bude znamenať, že ty tie ruky máš tu, takže tam. Aha, dobre. Tak áno. Hore hlava, pekne prehnutatiu, voľne padá. Ja to tak počúvam, vieš, že Pohoda, dobré? Ty späť odstajem padák, polietam na padáku, tam aj tebe, keď tak chceš polietať. No a pred prísadím akurát, to bude také dôležité, ti poviem nohy a nohy bude znamenať to, že ti tie nohy dáš takto hore, takto si pod sebou a vystretne, hlavne vystretne ich máš, aby som ja pristal na moje nohy alebo na zadu. Ja som absolútne dojatá, to je úžasné, perfektné. Čo rýchlo ste išli? Ježiši, čo? Jaké to bolo sakra? Ja nemôžem nič hovoriť, to bolo absolútne úžasné. No to poviem, treba vyskúšať, akože zážitok riadny. Voľný pád, tak to bolo akože masaker.